Rádio Anténa Rock. Anténa Rock. Rádio Anténa Rock. Hecni sa. Toto je ďalšia hecovačka s deťmi. Niekedy to býva aj takéto zložité. A ideme obliekať decka do zimných oblečkov. A vyhráva ten, kto svoje dieťa oblečie ako prvý, to znamená, že najrýchlejšie. Tak poďme do toho, toto sú naši dva tatovia, náš poslucháč Zlatko, jeho syn Stefan, dobre som povedala, Stefan, ale nie ten z upírskych denníkov, tak som zvedala, že ako toto padne. No, veľa šťastia! A toto je malý sifón, a.k.a. Matúš. Hecni sa! Hecni sa! Pozri, aj on sa vyzlieka. Len ťa vyzlečiem a hneď ťa oblečiem. Daj, vyzlečieme tričko. Ešte sme ani nezačali a situácia je taká, že naši malí veľkí chlapi sa momentálne nechcú ani vyzliecť. Nie je to ešte oblic. Zakývaj do kamery. Stefanko, ruky gore, obučujeme druhú majicu, Stefanko. No, malo to byť skôr asi hecovačka, že kto skôr vyzlečie syna, akože skôr oblečie. Pusti! Pusti! Je to trošku komplikovanejšie, ako keby sa dohodli, ale ideme na to. Jeden, ideme. Super, daj nožinku. Počkaj, ja si to takto pohodím. Tak, obletieme. Jedna roha, jedna. Jedna džungla. Hladno si, hladno si. Taja obuče, obuče Taja. Hore, vidíš. Tu to ideš, daj pravú nohu, nie ľavú. Daj, jedna paprča, čup, poď. Je druhá ruka. No, zatiaľ je to pomerne, chcela som povedať vyrovnané, ale podľa mňa Sifon a Matúško majú trošičku navrch, ale to všetko sa dá dobehnúť. Matúš! Poď. Výborne. Počka, lebo prehráme. Minúta za nami. No, poď. Super, asi jedna. Druhé ruka vyprávame. Teraz dáme takéto. Overalik. Super. Druhú. Tak, super. Super. Aškať, poď. Toto. Super. Jedna noha. Hej. Jup. Nožičku. Vystri. Či to sa takto nie? Počkaj. To je super. No. Super. Takto to spravíme. Daj ruku. Sem. Obliekame. Ideme po pás. Daj. Jedna ruka. Mundu. Ne. Jedna ruka. Poď. Tuto je ruka. Tuto. Druhá ruka. Tak. Druhú. Obujeme. Počkaj. Tak. Ideme na šálik. Počkaj. Toto bude tesné. Podľa mňa rukavice to... Daj ruku. Poď. Zatlač nožičku. Zatlač nohu. Nehápaš. Druhú. Počkaj. Nie, tu sme nedostali. Počkaj. Teraz. Čo bolo? Čo ti to zvládne? Dobre. Nož tam. Daj tu ruku. Ručinku. Na ruka. Postaví. Nájsť ten prštek. Nemá ten prštek vo vnútra ani keby niečo. My sme hotoví. Super. Bola to tesnotka. No. Dobre, tu nám čo chýba ešte? Zlatko, čo nám chýba ešte? Len topánky, nie? Ešte topánky, no. Prštek sme nevedeli nájsť. Dobre, tak stopnem. Tak hecovačka je za nami, bolo to trošku komplikovanejšie, ale tak musíme povedať, že my dvaja sme vyhrali. A vyhral som ako klasický poslucháč dve bedničky piva. Sorry. Z čoho mám veľkú radosť, ale ja ti jednu darujem, dobre? Výborné. Ja ti jednu darujem, heci sa aj ty, teraz sme to mali také s deckami, no.
utekáme dieťa. Čas fantastický, niečo cez 4 minúty a klobúk dole, boli ste výborní, aj keď Sifon s Matúškom to majú asi o čosi lepšie natrenované. Bohužiaľ, čo už je. Nevadí, na budúce, hej, si sa tešíme môžeš za. Pozrieť na našom webe antenarock.sk a nezabudni, Rádio Anténa Rock hrá iba rock. Streamuj na antenarock.sk. Rádio Anténa Rock.